Ako veľmi veríš tomu frajerovi? Veľmi. Veľmi? Tak za 100 eur môžeš som teraz tebe kúpiť nejaké prekvapenie. Alebo ak si členom Mobilefoxu, čo niekto z vás, ak by bolo úplne že úžasné, pretože by to bolo 200 eur. Nie ste? Tak máme 100 eur. Pôjde sa mnou kúpiť nejaké prekvapenie. Čo ty na to? No, dobre. Áno? Môže byť. Ideme na to? Kam ideme? Neviem. Rozmýšľam možno nejaký náhrdelníkom alebo čosi. OK, to znie fajn. No, nejaký náhrdelník môže byť. Potom tu tuším aj Sofia niekde. Môžeme do tej Sofy pozrieť. Áno? No, dobre. OK, ideme pozrieť do Sofie, že čo ponúkajú a snáď niečo aj vyberieme. No čo, ktorý sa ti tak pozdáva? Možno s tým nekonečnom. Áno? Ten by som bral. No dobre, tak kľudne vypýtaj. Ona bude spokojná. Určite. Vybrali sme veľmi dobre, takže kľudne môžeš napísať, že kde je a ideme za ňou. Máš tam aj že náramok, aj že náhrdelník. Že s nekonečnom. No, máš to tam. Ukáž? No výborne, svedčí. Ja si tiež myslím. No dobre, dúfam, že ste spokojní. Určite áno. Na budúce sa prihlás na Mobilefox. Dobre, dohodnuté. Hej. Ak chcete byť na budúceho videu aj vy a máte nejakú frajerku, frajera, koho by ste takto chceli prekvapiť, tak vy dajte vedieť a možno pôjdeme nakúpiť.